Olgo, v kalendáři na květen se na nás dívá chlapec, který jde uprostřed davu bubnujících černů. Čím tě ta fotografie oslovila? Asi najviac tým kontrastom. Tým kontrastom práve toho dieťaťa v tom dave. A ja nejak som sa tak veľmi v tom momente vedela stotožniť s tým asi, čo cíti. Lebo aj keď má na sebe masku, tak mám pocit, že je veľmi, veľmi zaujatý tým, čo robí a že je tým tak nejak celý, nechcem povedať ovládnutý, ale napriek tomu celému davu nejde s tým davom, ale je v tom, čo ho v ten moment baví. Takže si se v té fotografii našla? Neviem, či seba, ako možno v niektorých momentoch aj seba, v niektorých momentoch mnohých iných ľudí, ktorých tiež vnímam ako, že robia niečo, čo ich baví a že nie stále, každú minútu, ale minimálne majú také momenty a tie momenty sú pre mňa veľmi vzácne. Nejak som to videla aj v tom dieťati. Tedy snažíš se najít v životě momenty, které tě baví? Áno. A myslím si, že to potrebuje fakt asi každý človek. A můžu vidět, které jsou ty tvoje? Je veľa. Je veľa. Sú to aj niektoré také bežné, každodenné, ale sú to veci, ktoré súvisia niekedy so športom, s umením, s písaním básničiek. Fakt momenty, ktoré niekedy považujem za bežné, ale v konečnom dôsledku vôbec nie sú bežné. Môžu súvisieť až niekedy s gíčovými vecami, ako nejaký západ slnka, alebo nejaké listy, ktoré sú teraz na jar tak úžasne zelené, ja neviem. To môže vyznieť niekedy až banálne, ale sú to také momenty, ktoré keď sa naučím vnímať, tak ten život je farebnější. Kdyby si měla ostatním lidem říci nějakou radu nebo doporučení, jak je najít, co by to bylo? Ja si nemyslím, že tuto treba dávať nejaké doporučenia. No, to podľa mňa každý človek nejakým spôsobom hľadá to, čo mu robí radosť, to, čo sa mu páči. Niekto to hľadá v umení, niekto to hľadá v veciach, ktoré mu dobre idú a vie napríklad niečo vyrobiť. Hej. Niekto to hľadá v športe, niekto len vo vzťahoch s kamarátmi. Ako vo veľa, podľa mňa je ten život veľmi bohatý. A dá sa nájsť práve tá farba vo všetkom, čo robíme. Ako to, ani doporučenie podľa mňa nikomu netreba dávať. Možno len to, že aby sme sa okolo seba pozerali a do seba sa pozerali a do druhých sa pozerali a neostali v nejakom anonymnom behu, v tom dave napríklad, ktorý tam bol. Takže mať tu tie svoje momenty. Zaujalo mě to, když jsi říkala, jak je důležité umět se podívat na sebe uvnitř. No to tak spolu súvisí, lebo kým ten moment zvonku neprejde mnou samou, tak ako keby ani pre mňa neexistoval. Existuje, ale pre mňa začne existovať až keď som schopná ho vidieť, som schopná ho prežiť. To je, niekto môže pozerať na obraz a vidí tam len zhluk farieb a pre niekoho to môže byť motýl, lebo ho vidí. Takže tak. Pojďme k motu, který si vybrala pro tento měsíc. No doslovne je, že v každom z nás je kniha, ktorá nás premieňa na slova. A tá kniha s tým asi tak súvisí najviac. Kniha možno v metafore toho, čo som vnímala ako príbeh. Že v každom z nás je príbeh. Každý jeden človek, každého jedného človeka vnímam ako príbeh. A nie len príbeh toho života ako chronologického, ako sa odohráva, ale aj toho, ako ho ten človek píše, aké myšlienky do ňu vkladá, čím ho náplňa, ako vníma. Hej. Čiže to je možno aj o tých momentoch, ktoré zapisujeme a nejak utvárame. A to, že nás to premieňa na slova, tak to je možno o tom rozpore veľakrát, že ako to vnímame, cítime vo vnútri a ako to vnímajú tí druhí, keď sa na nás pozerajú, alebo keď sa aj na mňa pozerajú, lebo to je možno niečo ako keď je kniha a film. Keď je tá kniha, ktorá má nejaký príbeh, ale film, ktorý už na základe toho sfilmujem, je trošku iný. Mne to tak evokuje tú paralelu medzi tým, že to, ako vnímajú ostatní, kohokoľvek z nás, alebo aj mňa, je niečo, ako keď pozerajú ten film. Ale tá kniha je možno tá predloha. Čiže nevieme možno byť vždy presne taký zrozumiteľný pre všetkých. Ta kniha je tedy ten náš život a ten film je ten, který vidí ty ostatní. Je to tak? To som troška z toho citátu preformulovala na to, ako nás premieňa na slova, lebo mám pocit, že v každom z nás je možno viac, ako dávame von.
alebo ako sme schopní, alebo niekedy nie všetko je ako keby komunikovateľné ľahko. Takže ako ten svet ľudí vo vnútri je podľa mňa bohatší, ako sme schopní vnímať. Niekedy sa to stane medzi dvomi ľuďmi aj, že v tom priateľstve alebo vo vzťahu sú ochotní vidieť možno viac a väčšie bohatstvo ako v takom bežnom kontakte. Ale stále si myslím, že je čo objavovať v ľuďoch. A jaký příběh říká ten chlapec na té fotografii? Ja som videla ako niekoho, kto bol zaujatý práve tou hudbou. Tým, že neviem, aký je jeho príbeh životný, ani ako nechcem to rozširovať do tohto obrazu, lebo ten môže byť veľmi mnohostranný. Ale na tej fotografii to bol práve fotografia okamihu, keď to spojím s tým, že robí niečo, čo ho baví. Je síce v dave ľudí, ale je pohrúžený do práve toho bubnovania. A možno, že to tak ani nebolo, ale ja som ten film tak videla, že pre ňoho možno ten dav prestal existovať a veľmi, veľmi silne bol spojený s tým samotným bubnovaním, ktoré vtedy robil. Tedy jeho příběh evokoval fotografa a fotografie evokovala tebe. No a možno, že som si ho úplne vymyslela, možno tam bol na silu a nechcel tam byť, ja neviem. No, ale ja som to tam videla takto. No. To je presne, že zase tá fotografia je len také médium, ktoré mi dokáže ukázať iba jeden záber z toho filmu celého. Hej. Takže to vie, aký je jeho film celý. Na druhou stranu, možná v tom je to zajímavější, že si můžeme dotvořit ten zbytek. To je čaro projekcie. Je květen, rok je téměř v polovičce. Jaké bude tvoje doporučení těm, kteří kalendář sledují do konce roku? Jak si jej opravdu užít? Si myslím, že ľudia až také veľa doporučení nepotrebujú. Oni si asi vedia sami najlepšie poradiť, ale čo je možno také, čo si ja chcem zobrať do zvyšku roku, je asi písať čo najčastejšie, dobre sa rozhodovať a užívať si ten okamih a naplno. Robiť čokoľvek, čo robím, robiť naozaj naplno, nemarkírovať to, ako v tanci hovoríme. Děkuju za rozhovor, Olgo. Ja tiež ďakujem.